Mier cez silu. Plán Michaila Fedorova na ukončenie vojny v roku 2026. Dobrý deň. Dnes, 24. februára 2026, si svet pripomína 4. výročie dňa, kedy sa tanky s písmenom Z pohli smerom na Kyjev. Ukrajina v tento symbolický deň už len nespomína na obete, ale prichádza s konkrétnou stratégiou, ako tento nekonečný konflikt definitívne uzavrieť. Ukrajinské ministerstvo obrany pod vedením Michaila Fedorova predstavilo dokument, ktorý mení prístup k ukončeniu bojov. Už to nie je len o čakaní na diplomatov v Ženeve, je to plán, ktorý má Moskvu k mieru doslova prinútiť. Poďme si rozobrať 4 kľúčové piliere Fedorovovho plánu, ktorý chce v roku 2026 prepísať mapu bezpečnosti v Európe. Protivzdušný štít, koniec éry raketového teroru. Prvým a najdôležitejším bodom Fedorovovho plánu je totálne posilnenie ukrajinskej protivzdušnej obrany. Kyjev už nechce len plátať diery starými systémami. Cieľom pre rok 2026 je vytvorenie nepriestrelného štítu nad celou Ukrajinou, ktorý by Rusku znemožnil zasahovať energetickú infraštruktúru a civilné ciele. Fedorov, známy svojim technologickým prístupom, vsádza na umelú inteligenciu a masívne nasadenie autonómnych systémov včasného varovania. Ak Rusko stratí schopnosť terorizovať ukrajinské mestá zo vzduchu, stratí podľa Kyjeva svoju hlavnú psychologickú zbraň. Mier má začať tým, že sa obloha nad Ukrajinou opäť stane bezpečnou pre život aj pre biznis. Zastavenie postupu, statický front ako cesta k vyjednávaniu. Plán ministerstva obrany otvorene hovorí o potrebe definitívne zastaviť akýkoľvek ruský postup na zemi. Ukrajina v roku 2026 prechádza do fázy aktívnej strategickej obrany. To znamená vybudovanie takých opevnení a technologických bariér, ktoré urobia z každého pokusu o ruský útok ekonomickú a vojenskú samovraždu. Fedorov verí, že ako náhle ruské velenie pochopí, že front sa už nepohne ani o meter a straty na živej sile budú neudržateľné, Moskva bude nútená začať brať diplomatické rokovania v Ženeve vážne. Chceme mier viac ako ktokoľvek na svete, uviedol Fedorov, no dodal, že tento mier musí byť vybojovaný na línii kontaktu nielen pri diskusných stoloch, vyhľadovanie agresie, zbavenie Ruska zdrojov. Tretí bod plánu je ekonomicko-vojenský. Ukrajina sa chce v roku 2026 zamerať na systematické zbavovanie Ruska zdrojov pre pokračovanie agresie. Nejde len o sankcie zo strany Západu, ale o aktívne narúšanie logistických a priemyselných centier hlboko v ruskom zázemí pomocou ukrajinských dronov dlhého doletu. Fedorovov plán počíta s tým, že moderná vojna stojí Rusko miliardy dolárov denne. Ak sa Ukrajine podarí vyradiť kľúčové rafinérie a zbrojovky, vojenská mašina Kremľa sa začne zadrhávať. Zbavenie Ruska peňazí a technológií je podľa Kyjeva jediný spôsob, ako zabezpečiť, že mierová dohoda nebude len pauzou na kávu pred ďalším útokom. Súbežná diplomacia, sila ako základ rozhovorov. Štvrtým pilierom je úzka previazanosť vojenských úspechov s diplomatickým nátlakom. Michailo Fedorov zdôrazňuje, že Ukrajina nevylučuje rokovania. Práve naopak. Celý tento vojenský plán je navrhnutý tak, aby vytvoril ideálne podmienky pre diplomatov. V roku 2026 Kyjev hovorí jasne. Diplomacia bez silnej armády je kapitulácia, ale silná armáda bez diplomacie je nekonečná vojna. Fedorovov plán má ukázať Rusku, že čas nehrá v ich prospech. 4. výročie invázie tak nie je len dňom smútku, ale dňom, kedy Ukrajina oficiálne prebrala iniciatívu v definovaní podmienok budúceho mieru. Výzva k diskusii. Čo si o tom myslíte? Fedorovov plán na vynútený mier vyvoláva v svetových metropolách veľké očakávania aj otázky. Rád by som počul váš názor. Veríte, že posilnenie protivzdušnej obrany a technologický tlak skutočne donútia Putina k mieru už v roku 2026? Je stratégia zbavenia Ruska zdrojov reálna, alebo má Moskva stále dosah na príliš veľa alternatívnych trhov v Ázii? Napíšte mi svoje názory dolu do komentárov. Čítam si každú vašu reakciu. Je Fedorovov plán kľúčom k ukončeniu vojny, alebo nás čaká aj 5. výročie v zákopoch?
Ďakujem za pozornosť a teším sa na vašu diskusiu pod videom.